Walter? Veľmi ti to svedčí, šaci. Čo počúvaš? Slovenské tango. Odkedy počúvaš slovenskú hudbu? Hudba nepozná hranice, šaci. Buď je pre moje uši, alebo nie. Ty si si to Slovensko nejako zamiloval. Musím sa ti s niečím priznať. Počúvam. Dnes večer som dostal chuť zatancovať si s tebou niečo vášnivé. A toto by náhodou padlo do oka.